Dneska som na teba videl, že si najviac užívala z tých bab. Mala si fin zlatúčka, starala sa o mňa, dostal som masáž. Postavil sa tak bližšie ku mňa a sa tak pozeral na mňa, čiže som čakala, že možno sa niečo bude diať. Na to ročí? Dobre. A 2 plus 2? 4. Nech sa ti páči. Ďakujem krásne. Ďakujem. Určite úprimne som nečakala, že budem len ja, ktorá dostane rúžu. Ďakujem. Ideš ešte pozdraviť devčatá, či? Už sa tam asi nejdem vracať. No. Dobrú nocku, krásny večer. Ahoj. Je to tam. Mrzelo, Radko ma domov poslal. No, vieme, že máme rúžu. Ja som vedela, že máš rúžu. Joj. Som sa zase rozpiasla.